maxi výbava v minikufríku pre každého rybára, to tu ešte nebolo. Viac ako 200 praktických drobností. V neuveriteľnej akcii vám teraz ponúkame praktický rybársky kufrík, obsahujúci rôzne rybárske potreby, ako napríklad peán, nožnice, kliešte, olovka a rôzne druhy plavákov. Okrem toho získate navyše aj rôzne návnady, účinné nástrahy ako sú woblery, rotačky a bliskáče v rôznych farbách a ešte veľa iných zaujímavých rybárskych doplnkov. Tento kufrík sa určite oplatí. Teraz len za cenu 36,91 € získate skrátka všetko, čo potrebujete na dobrú rybačku. Neváhajte a užite si aj vy veľa muziky za málo peňazí.